príde RegioJet. To je nejaký krásny veľký vlak. Príde tak... To je hneď pred nami. Tam. To je hneď pred nami. To je toto nástupište. Tam je jednotka. To je hneď tu. Tak ja vám to dám takto, aby ste videli ten RegioJet. Ahoj. Aj Martička. A už ide. Už ten RegioJet. Krásne vagóny. Dohánsky. Krásne vagóny, ale je dohánsky. Tam začína a kde končí. Andrej, nechoď bližšie, Andrejko. Matičku, nemôžeš, babka povedala, že iba tu. Ahoj. To je krásny vlak. To je z Prahy. Ja idem radšej dnu, lebo krásne. Ešte tuto. Co to? Odpískal na oddyk. Tak ja vám ukážem. Tam začína 1, 2, 3 a budeme ďalej rátať. Vagóny. Už máme 3. Toto je tretí a už budeme od tohto rátať tieto ostatné. Je celkom blbosť, ale dajte si tichšie video, lebo ten vlak dosť zvučí, ale krásny. To je z Prahy. A nie. Takže tam je prvý. No, druhý. Krásny, ale prázdny. Toto je prvý. Štvrtý, piatý. Toto je 6. 7. 8. 9 a mašina. To musí byť strašne ťažké. To jo. Dobre. Tak ideme. Pôjdeme niekde pred stanicu do parku, pozrieme, či tu je dávny park, lebo 1,5 hodiny nám ide. Už sme mali, pôjdeme z Vrútok vtedy, keď sme už mali byť v Trenčíne. To jo. Tu je čakáreň, si môžete tam si byť. To vyzerá ako taký malý ujko na záchode, ale je to čakáreň. Keď mám takto najmenšie, tak to je najlepšie. Náš kufor. No. Ja áno. Ani ty. Ja áno. Vo Vrútkach ešte ani Adrián, tedy prvý raz bol aj ty. Ja som tu už bol. Pamätám si tú stanicu. Nebol si. Buď s otcom, alebo s mamou. Nebol si. No dobre. Nebol, vo Vrútkach ste ešte neboli. Ale mi to tu povedomé troška. Ach jo, ja som tak teraz žral Wi-Fi. Aby som mohol zavisiť do YouTube toto. Čo tam je napísané? Zákaz. Dobre. No, tak idete sa vycikať najskôr, lebo ideme naraz. 20 tak centov je poklad. u ďalšieho videa. Čau, čau.